V nedeľnej extralige družstiev v Žarnovici za Slovensko nastúpil Martin Vaculík, Jakub Palkovič, Filip Hájek, Jan Macek a Ander Thomsen. Aj keď chlapci nejazdili zle, no nebol to ich vrcholový deň. Navyše Praha si stiahla späť Zdenka Holuba, ktorý bol u nás túto sezónu na hosťovaní. Mnohí v tom videli taktický zámer a o to skôr, že Praha nakoniec vyhrala. Ne, to vôbec takhle nebylo. On za nás normálne jezdí náhradníka Pepa Franc, vlastne náš kapitán. A tím, že Pepa má závody na dlouhý, tak jsme potřebovali stáhnout si závodníka vlastně, což byl Zdenda. Oni vlastně pustili svojho kapitána Josefa Franca do Francúzska na dlouhou plochu dráhu a v podstatě potom automaticky siahli po Holubovi, nakolko aj oni mají nějakých zraněných jasov a tak to vlastne dopadlo. Tak ako my sme museli stiahnuť Jakuba Valkoviča zo Slaného, kde pôvodne štartoval, tak oni stiahli zase Zdenka Holuba od nás. Body nakoniec chýbali. Maťo v 12. jazde nedokázal predbehnúť Eduarda Krčmáře a v poslednej na štarte dokonca pretrhol pásku a následne musel štartovať s 15-metrovým handicapom. Napriek tomu prišiel do cieľa ako druhý. Pretekár z prvej dráhy sa tam hýbal a pohol sa a ja som vlastne sa nechal vyprovokovať tým, že som pustil spojku, pretože ono sa to sem tam stane, že tam je človek tak skoncentrovaný, že minimálny pohyb môže vlastne toto spôsobiť a neudržal som nervy na úzde a bohužiaľ som sa dotkol pásky. No, tak určite nás prekvapila úvodná nula Andersa Thomsena, ale ako aj on sám o sebe hovorí, nie je dobrý štarter a on potrebuje hĺbšiu dráhu, aby potom mohol dobiehať a na začiatku tá dráha bola tvrdá. Nedalo sa ešte nejak predbiehať, takže doplatil v podstate na to. No a potom nás trošku prekvapilo, že Maťo Vaculík stratil body tiež ešte v ďalšej svojej jazde, jeden bod teda, a v podstate to nám aj chýbalo. No ako nehovoriac o tom, že vlastne Praha nám stiahla Zdenka Holuba, ktorého sme mali na hosťovaní, myslím, že nejaké 4 dní pred pretekmi a keby sme mali jeho v týme, tak bezpečne vyhráme. No. Ale vyhrala s 34 bodmi AK Markéta Praha. S 30 bodmi teda skončil Speedway klub Žarnovica, s 28 bodmi AK Triton Slaný a posledný s 27 bodmi sa v nedeľu umiestnili AMK Zlatá príruba Pardubice. Tak každopádne doma sa vždy chce vyhrať, ale bohužiaľ dneska sa nám to nepodarilo. Ale taký je šport a myslím, že sa treba tešiť z druhého miesta. Máme cenné body, myslím, že priebežne sme stále prví, áno. Takže to je fajn, dva preteky pred koncom. Myslím, že aj na začiatku sezóny takéto tvrdenie, že by sme mohli byť dva preteky pred koncom prví v priebežnom poradí. Málo kto by k tomu uveril a nám sa to podarilo, takže sa tomu veľmi tešíme a celková spokojnosť. Pre nás je to v podstate lepšie riešenie. Sice sme nevyhrali, ale hlavne, že za nami až skončil Slaný, ktorý nám vlastne dýchal na pety a na chrbát a v podstate tým pádom o 2 body sme si urobili náskok na nich. Stále tú tabuľku vedieme a verím, že v posledných dvoch kolách v Pardubiciach a v Slanom to už udržíme a možno bude historický titul, uvidíme.